Čaute ľudia, som Matias a vítam vás u nového videjka. A dneska tu máme tematický Harry Potter videjko, ale trošku inak. Dneska sa pozrieme na za mňa dosť zaujímavú teóriu, respektíve dosť zaujímavý fakt zo sveta Harryho Pottera. A to konkrétne, bola Dolores Umbridgeová smrťožrút, respektíve bola Dolores Umbridgeová spojená, respektíve spojení s Voldemortom a smrťožrútmi, mali nejakým spôsobom nadviazaný kontakt. Je to teória, uvidíme. Čo, ja vám to vysvetlím, čo si o tom myslím. Každopádne napíšte mi kľudne svoj názor do komentáru. Podľa mňa niečo do toho je, ale aj nie. Každopádne, ak sa vám video páči, chceli by ste podobné teórie, podobné moje názory, fanfikcie, fanfakty, určite dajte like, takisto vám bude ďalší za každý odber a zvonček. Ideme na 500 odberateľov a my poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť na zaujímavosť, či Dolores Umbridgeová bola smrťožrút. Dolores Jane Umbridgeová, a.k.a. Rúžová ropucha, sa narodila v roku 1943 a na Rockforte pravdepodobne študovala v Slizoline, alebo teda z Miozele. Znamená to, že počas 5. filmu na fanfropalovom zápase mala na sebe slizolinský dres. A všetci ju samozrejme poznáme z Harry Potter sveta vďaka 5. a 7. knihe. V 5. knihe sa stala učiteľkou obrany proti čiernej mágii, vrchnou vyšetrovateľkou a načas aj riaditeľkou školy a v 7. dieli sa pracovala na ministerstve kúziel, kde v podstate súdila mudlovských šmejdov alebo teda čarodejníkov narodených v mudlovských rodinách a toto je jedna z najhnusnejších, najodpornejších žien a podľa mnohých tak strašný charakter, že podľa mnohých je ešte horšia, nenávidenejšia a zákernejšia ako samotný Lord Voldemort. Každopádne počas 7. dielu, počas 7. knihy a 7. a 8. filmu pracovala na ministerstve kúziel práve ako pracovníčka odboru pre presadzovanie kúzelných zákonov, kde v podstate nie, to bolo niečo menej drastické ako nacistický režim za druhej svetovej vojny, kde v podstate čarodejníkov, ktorí sa narodili mudlom, odsudzovala do Azkabanu. Ale počas tejto éry sa svoju čistokrvnosť presadzovala tým, že nosila jeden krásny medailónik so S-kom v strede. A tým v podstate deklarovala svoju čistokrvnosť, že je z rodu Selvinov, čo je čistokrvná rodina v Británii. Lenže samozrejme každý Potterhead a fanúšik Harryho Pottera vie, že tento medailón nepatril jej, ale patril Salazarovi Slytherinovi, respektíve potom Lordu Voldemortovi, ktorý z tohto medailónku spravil Horcrux, alebo teda Vitéal. Tento Vitéal zobrala od Mundusa Fletchera, ktorý ho predával v Príčnej ulici po tom, čo ho ukradol z domu Sirius'a Blacka. Tento medailón samozrejme predtým ukradol Regulus Arturus Black, ktorý v podstate ako prvý odhalil Voldemortové tajomstvo o Vitáloch. A moja otázka znie, Umbridgeová tento medailón nosila počas toho, ako pracovala v 7. knihe na ministerstve kúziel pred smrťožrútmi, pred prívržencami Lorda Voldemorta. Otázka je, bola ona spojená s Voldemortom? Patria medzi smrťožrútov? Lebo v momente, ak patria medzi smrťožrútov, tak sa pravdepodobne videla osobne s Voldemortom. Lenže keby sa osobne videla s Voldemortom, tak Voldemort vidí, si všimne, že medailón, ktorý nosí na krku Umbridgeová, není obyčajný náhrdelník, ale je to jeho vitéál. Tým pádom by si ho hodne zobral a hlavná trojica by ho nikdy od Voldemorta ani od Umbridgeové nezískala. Teda, jak to v skutočnosti bolo? Podľa mňa Umbridgeová nebola smrťožrút. Podľa mňa Umbridgeová bola tak zákerná osoba, taká zvrátená a strašná osoba, že využila čokoľvek, akýkoľvek príležitosti na to, aby sa dostala k moci, na to, aby bola niekto, aby mohla v podstate viesť, aby mohla kontrolovať ľudí, aby mohla rozhodovať o osudoch ľudí. To ste mohli vidieť napríklad v 5. filme, respektíve v 5. knihe, kde jej nestačil obrana proti čiernej mágii.
sa vyšetrovateľko, aby mohla dohliadať nad ľuďmi, aby mohla dohliadať nad profesormi, aby mohla rozhodovať o tom, či tam tí profesori budú alebo nebudú. No ona celý čas chcela byť u moci, ona sa celý čas chcela posúvať vyššie, tým pádom sa dostala na to ministerstvo. Ale smrťou žodkou za mňa asi nebola, lebo keby bola smrťou žodkou, tak by príbeh mohol skončiť absolútne inak. Keby bola smrťou žodkou, tak sa Voldemortovi dostane, lebo Voldemort by jej vypálil znamenie zla a tým pádom by zistil, že na krku nosí jeden z jeho horcruxov. Takisto zaujímavá vec, Dolores Umbridgeová je jedna z dvoch priaznivcov Lorda Voldemorta, ktorí dokázali vytvoriť Patronusa. Samozrejme jedným z nich je Severus Snape, ktorý bol dvojitý až trojitý agent a vďaka jeho spomienkam na Lily Evans lomeno Potter dokázal vytvoriť svojho Patronusa, ktorým bola Laň. A takisto Dolores Umbridgeová, napriek tomu aká bola, napriek tomu aký osud a aký v podstate život žila, tak napriek tomu takisto dokázala vytvoriť Patronusa, a to pre všetkých milovanú kočku, ktorá, alebo teda mačku, ktorú mala vo svojej kancelárii v Narkforte, takisto na ministerstve kúzel a podobne. Čož je zasa vec, ktorú nedokáže každý so zvrátenou mysľou, lebo napríklad zlé bytosti, zlí čarodejníci, ktorí vytvorí, nedokážu vyčarovať Patronusa. A oni ho v podstate vyčarovať nepotrebujú, lebo oni černokňažníci ovládajú Dementorov bez toho, aby Patronus sa vyčarovali. To znamená, Dolores Umbridgeová je v tomto unikát, lebo je to zvrátená, zlá čarodejnička používajúca čiernu mágiu, ktorá dokáže vytvoriť Patronusa, ktorá spolupracuje so smrťožrutmi, ale smrťožrutka není. Áno, samozrejme takýchto prípadov je niekoľko, napríklad ďalším prípadom je Narcisa Malfoyová, ktorá takisto pracovala v podstate pre Voldemorta, spolupracovala so smrťožrutmi, ale smrťožrutka nikdy nebola a v konečnom dôsledku Voldemorta zradila. Takže toto sú len výnimky potvrdzujúce pravidlo to, že zlý čarodej nerovná sa Voldemortov prisluhovač a Umbridgeová je proste unikát. To je tak unikátna postava, tak unikátny charakter, že to podľa mňa stojí za zmienku, stojí za úvahu o tom, prečo bola tak zvrátená. Prečo? Lebo v podstate ona mala v odzovkách zaujímavé detstvo, lebo jej otec bol čarodeník, jej mama bola mudla, alebo mukel, neviem, jak sa to bude po slovensky. A tým, že v podstate ona bola čarodeník, tá bola vynimočná a vždy sa cítila vynimočná. A tým sa snažila byť aj. Nakoniec jej osud skončil v Azkabane, kde kolujú vtipky, že kvôli nej tam mohli aspoň dvoch dementorov alebo mozkomorov nechať, aby si ich tam trošku užila, keď ich poslala na Harryho Pottera. Ale Dolores Umbridgeová smrťožrút s najväčšou pravdepodobnosťou nebola, nikdy podľa mňa nemala vypálené znamenie zla a nikdy sa s Voldemortom nestretla. Ináč by tento príbeh Harryho Pottera 100% dopadol ináč, lebo je mi jasné, že ona by ten náhrdelník Voldemortovi práve určite odovzdala a tým by sa všetko skomplikovalo, všetko by sa zmenilo a nič by nebolo tak ako dovtedy. Samozrejme to, čo som tu nasnil, sa v konečnom dôsledku nestalo, Umbridgeová sa k Voldemortovi nedostala a vďaka tomu hlavná trojica jej z ministerstva kúzel mohla ten náhrdelník ukradnúť, zničiť ho a tým aj prispieť ďalším krokom k zničeniu Voldemorta a celý príbeh vďaka tomu dopadol dobre. Každopádne Umbridgeovej charakter nakoniec takisto neskončil najlepšie, ale neskončil ani úplne najhoršie vďaka tomu, že skončil iba v Azkabane a v podstate vďaka tomu, že si ho nechala, tak svojím spôsobom aj ona čiastočne mohla prispieť k pádu Voldemorta, keďže ho neodovzdala, respektíve neriešila. Žiadny zo smrťožrutov neriešil práve ten jej medailon. Každopádne to bude pre toto video všetko, pre takú malú fanteóriu, zamyslenie sa nad tým, prečo Umbridgeová ako spolupracovala so smrťožrutmi a či patrila medzi nich. Ja myslím, že pracovala s nimi, ale medzi nich nepatrila a tým pádom vďaka tomu aj príbeh skončil tak, ako skončil a nedostal sa tento
Horcrux naspäť do rúk Voldemorta. Každopádne to by bolo pre toto video všetko. Ďakujem vám, že ste ho zdieľali. Ak sa vám páčilo, dajte like, budem vám vďačný za každý odber a zvonček, ideme na tých 500 odberateľov, takže ten odber daj, je to zadarmo. Ak chceš ďalšie podobné teórie, kľudne mi napíš nejaký nápad do komentáru. Ja už si niečo vymyslím. Ďakujem za zhodnutie, tu si môžete pozrieť nejaké ďalšie videjka. Majte sa krásne a čau!